Počúvame vás. Na základe toho sme doplnili do novo zrekonštruovanej Grassalgovičovej záhrady 20 nových lavičiek. Je to vďaka spolupráci s mestom, ktoré nám venovalo bratislavské lavičky a sú v tejto aleji. Doplnili sme aj kvetinovú výsadbu. Po tom, čo nám odkvitli tulipány a cibuloviny, nasadili sme letničky. Na obľúbené detské ihrisko sme doplnili niekoľko hracích prvkov. A vypočuli sme aj športovcov, ktorí si chcú ráno zabehať, preto od dneska bude Grassalgovičová záhrada otvorená od 6 rána. Nech sa páči, príďte si zabehať. A ďakujeme za podnety, ktoré dostávame. Na základe nich sme vynovili v Medickej záhrade s dobrovoľníkmi celý plot, ktorý bol počmaraný grafitmi, je natretý. Vysadili sme letničky, ktoré vás budú tešiť celé leto. A opravili sme fontánu, ktorá je už staršia, má technické problémy, ale bude vám slúžiť. A čo historická dlážba v centre mesta? O tej ste nám tiež často písali. Preto v posledných mesiacoch prebehla séria oprav celých úsekov v pešej zóne. Často ste nám písali aj o fontáne na Radoslovom námestí. Preto ju teraz rekonštruujeme, vymieňame hydroizoláciu a žulový obklad. V najbližších dňoch to bude dokončené. Samozrejme, aj veľká fontána si vyžaduje rekonštrukciu. Pracujeme na tom, aby sme našli finančné prostriedky, vyčlenili ich aj na túto opravu. Počúvame vás a vaša spätná väzba nás posúva ďalej. Užite si letné dni v našom starom meste a my každý deň pracujeme na tom, aby ste sa tu dobre cítili.